Pekný deň, milí priatelia. Dnes sa nachádzam na vychádzke v blízkosti dedinky Častá, kde je jedna lokalita, ktorá je typická tým, že tu pravidelne už historicky pribúdajú rôzne nápojové obaly z rôznych materiálov. A ja som si povedal, že po nejakom dlhšom čase si pozriem túto lokalitu znova a overím si v teréne, či tam končia aj aktuálne zálohované nápojové obaly. Ja vám tú lokalitku aj ukážem. Na prvý pohľad to vyzerá veľmi čisto, ale naozaj iba na prvý. V pozadí je krásny hrad Červený kameň a tuto v mojej blízkosti alebo v blízkosti tejto cesty je veľká chatová osada a v pozadí, to nevidno na záber, ale v pozadí je veľký hydinársky podnik, takže je tu pravidelný prílev ľudí, ktorí sem prichádzajú, či už za oddychom alebo za prácou a takisto aj odchádzajú. No a hneď na úvod môjho testu terénneho, prvý nález. Beží tu teraz Malokarpatská vínna cesta, takže dá sa predpokladať aj takéto odpady, že tu budú končiť tu naozaj všeličo. Vidíme tie plechovečky, toto je ešte starší Red Bull. No a tuto vidíme ďalšiu plechovečku. Tam sa ani nedostanem, ale je tam vzadu vidno, aj tu. Je to všetko poprerastané. Kam pozriem, tam nachádzam hlavne teda plechovky a rôzne energetiaky. Toto je tiež ešte bez Z-ko. No ako sa blížime k tej hlavnej ceste, kde je aj zastávka autobusu, tak tam toho začína viac. Áno, tu to vidíme. Vodka, samozrejme obaly od tyčiniek a ďalšie plechovky. Obaly od cigariet, tie nemôžu v prírode chýbať samozrejme, ale to sú všetko staršie plechovky. Staršie sklenené fľaše, PET fľaša, vyzerá tiež do staršieho dáta, opäť nejaký tvrdý alkohol. No tak zatiaľ to vyzerá teda, že čerstvé nálezy tu naozaj nie sú. To by bol dobrý signál, zlý je samozrejme to, že tu tie odpady vôbec sú, ale toto je problém celoslovenský, nielen lokálny alebo regionálny a tu vidíme opäť sú to všetko staršie nálezy. Tvrdý alkohol opäť PET fľaša, ale staršieho dáta. Ďalšia plechovka, ten Monster, ten je tu naozaj v kurze. Opäť fľaša od tvrdého alkoholu. Takže videli ste, že aj na prvý pohľad ako celkom čisté miesto skrýva nejedno odpadové prekvapenie. Čerstvú, alebo teda zálohovanú fľašu ani plechovku som nenašiel. To je dobre. Keď takýchto pozorovaní budeme mať viac, prípadne aj vy nám môžete napísať, či si všímate, že tých čerstvých nálezov zálohovaných obalov je v prírode menej, lebo aj také nachádzame, ale zdá sa, že naozaj vypadávajú a to je jeden z cieľov zálohového systému. Čo by sme ale chceli, aby bolo úplne univerzálne, aby žiadne odpady nekončili v prírode. Hej? A vidíte to tu je to tradícia. Na tejto ceste je to tradícia, ale tie nové obaly, minimálne tie zálohované, kde vieme identifikovať, či to je obal z tohto roku alebo starší, tak tie tu nepribúdajú. Otázne je potom pri tých ostatných. Tie fľaše od vína vyzerali veľmi čerstvé, možno, že aj z tohto týždňa alebo z predošlého týždňa. Budeme sa tejto téme aj naďalej venovať a tešíme sa na vás pri ďalšom videu. Dovidenia. Sledujte nás na YouTube kanáli Naturpark verejnosti a staňte sa našim odberateľom.